Viete natočiť silom v krovinoreze. Takýmto spôsobom na väčšine krovinorezov otvoríte žaciu hlavu. Vyberete si vonku cievku. Odmeriate si zhruba 4 m silónu. Zapichnete ho z jednej strany cievky a točíte proti smere hodinových ručičiek. Keď to už máme, zaistíme si tu na jednej strane cievky. Druhú polovicu presne takým istým spôsobom. Točíme od seba. Zacvasknite z druhej strany cievočky. Vložíme dovnútra, zatlačíme, povytiahneme prechodkami. A žaciu hlavu zatvoríme a vyskúšame. Teraz je to správne. Keď vám zapeká lanko, skúste tam streknúť olej alebo nejaké vedečko.